Martin, tak? Kde to chceš natáčať? Blíži. Ovaťu sej. No fakt? Kámo, nevedel. Fú, to je hnilé hovno. Videl si? Fuj. Smrdí to. Víš čo, smrdí. Ty smrdíš, ty hajzel jeden tučný. Zdrhal by som. Nebude to sranda. Fakt sranda, ty kokos, to je normálne sranda. Ty. A kedy už začali niečo poriadne natáčať? A čo mám natáčať? Či svetú piču? Kamaráde. Utek z väzenia! Bežíme! Ideme sa podniť. Utekli sme z väzenia. Niekoľko hodín. Kámo, ideme na strom, vieš? Ideme natáčať futbal. A či to vyvestíš na YouTube? Hej. Snažte sa! Kukuráza! Poď! Kukuráza! Čo vedia? Dobre, Mišo! Ja viem spraviť taký kočíček. Keď dajú gól, tak budeš natáčať. Pridajme čo, za chvíľku ich prebehneš, keď šlapeš na bicykli. Dobrý horský talent dávaš. Toto je len, že ty stojíš, ale